Čo tak tento úvodný záber trošku obzvláštniť? Napríklad takto, poprípade takto, alebo možno aj takýto záber. Ak aj teba fascinujú makrozábery ako mňa, tak toto video je práve pre teba. Dámy a páni, reč bude o jednom veľmi zaujímavom objektíve, ktorý mi prišiel, je od značky IRIX. Táto časť možno už prezradza, že aký objektív pôjde. K tomuto objektívu som sa prvotne dostal, že čirou náhodou, pretože táto značka mi napísala priamo na Instagram, že čau Maťo, máme takúto cinemaradu objektívov, či by si nejaký z nich nechcel vo svojich videách vyskúšať. Mám rád, keď mám také široké obzory, že viem, aké rôzne značky a možnosti sú na trhu, tak som si povedal, že prečo takýto objektív nevyskúšať. Čo sa týka Cinema Scale, tak majú rôzne ohniskové vzdialenosti. 11, 15, 21, 30, 45 a 150 plus 150 makro. A to makro bolo niečo, čo vo mne zarezonovalo, že koľko 150 mm cinema sklo, T3 clona a je to makro. Že koľko ste zábery z toho, by ma veľmi zaujímalo, že ako vyzerajú. Prešiel nejaký ten týždeň, kuriér mi zavolal a že dobrý, mám pre vás jeden objektív. Aby som to nezdržoval, poďme si ho rozbaliť. Hneď na prvý pohľad sa mi mega páči tá farebná kombinácia, čisto čierny s modrými prvkami. Vyzerá to dizajnovo veľmi atraktívne. Musím však povedať, že toto sklo má nejakú váhu. Je celokovový, ale to spracovanie toho objektívu je naozaj že veľmi kvalitné. Mám naozaj pocit, že v ruke držím fakt kvalitné cinema sklo. Je celokovový, má síce svoju váhu, ale preostrovanie ide hladúčko a ty kokos, akože začínam na tomto bode, čo je 35 cm vzdialenosť, to je vlastne najbližšia možná vzdialenosť, ktorú vy viete zaostriť pri tejto 150, čo je brutál. A idem teraz preostrovať na maximálnu možnú vzdialenosť. Akože reálne spravíte tak 330 stupňov, čiže takmer celú otočku, že to zaostrovanie je tu naozaj detailné. Clonovo sa hýbeme na úrovni T3 až T32. Pri tej trojkovej clone naozaj si dovolím povedať, že musíte vedieť dobre ostriť, pretože pri 150 mm ohniskovej vzdialenosti to fakt, že posuniete jemne a už vám tá ostrosť akože dosť lieta. Tu je fakt výhoda toho precízneho ostrenia, že naozaj detailne si viete zaostriť na to, čo potrebujete. Ja som si samozrejme vybral Sony E-mount na MoveFX 3, avšak ak si pozrite na ich webe, tak majú že extrémne množstvo týchto mountov. Keďže je to kompletne manuálny objektív, tak v princípe ide iba o túto pätku, ktorú vám výrobca vymení na základe vašej preferencie. Čo sa mne ešte veľmi páči, je tak zakomponované do toho dizajnu. Všetky potrebné informácie máte normálne, že tu napísané na objektíve. Nie je to tam potlačené, reálne je to laserom proste vypálené. A to info, ktoré tu vy potrebujete vedieť, 95 mm vonkajší priemer, 86 vnútorný priemer. Takže tento objektív je priamo robený na 95 mm mateboxy. Nemusíte sa montovať žiadnu ďalšiu redukciu a vnútorný závid máte 86. Čo ma však veľmi prekvapilo a dosť sa mi to páči, je magnetická slnečná clona. Nemusíte ako na iných objektívoch nejak to tam montovať, poprípade zacvakovať cez nejaký gombík. Tu máte dve čiarky, ktoré spojíte magnetom a vybavené. A naozaj ten magnet drží naozaj pevne. Avšak aby som ho iba neospevoval, je tu jedna vec, ktorá ma nejakým spôsobom že až zarazila, že prečo to tak je a nerozumiem tomu, je táto krytka. Keď si dobre všimnete, táto krytka je oblá. Ja keď si chcem ochrániť ten objektív, namontujem to sem. Neviem, kde urobili konštruktéri chybu a neviem, či toto je niečo, čo by sa reálne malo diať s objektívom, že máte takéto ťažitko, aj keď si tam dám tú slnečnú clonu. Čo sa týka funkčnosti, objektív tým netrpí, ale čo sa týka nejakej praktickosti, tak toto mi príde také, že či sa niekto sekol vo výrobe, alebo čo sa tam stalo. Kvôli tomuto by som dal tomu objektívu minusový bod. Čo sa týka ešte balenia, príde vám tu takýto mount, by som to nazval, so šróbmi, ktorý si vy viete na ten objektív pripevniť. Tu na jednu stranu, alebo na druhú a zo spodu máte závity. Ja si to tam môžem rovno namontovať. Aby tá všetká váha nebola iba na bajonete tej kamery, máte tu podporu, pretože tá 150 mm niečo váži, áno, je to celokovové sklo. Nehovorím, že je najťažšie, ale tá váha tam proste je, tak aby ste si to vedeli takýmto spôsobom podporiť. Keďže je to objektív, ktorý je určený na kameru, poďme si ho na tú kameru namontovať a pozrieť sa na to, ako tento objektív zvláda spomínané makro.
aktuálnom zábere by som vám veľmi rád ukázal rozsah ostrenia na tomto objektíve. Za mňa bolo až neuveriteľné, do akého obrovského detailu som sa vedel dostať. No ak sa vám zdá, že toto sú náhodné makrozábery, ktoré som natočil a strihol dokopy, čo je síce pravda, tak práve na nich som vám chcel demonštrovať, že makrozáber vás vie do deja alebo danej situácie o mnoho viac ponoriť a ukázať vám neuveriteľnú emóciu, ktorý takýto štýl záberu ponúka. Pretože takýto detail len tak s nejakým objektívom neurobíš. Skrátke nejaké zhrnutie odo mňa, výborné spracovanie, univerzálnosť toho bajonetu, cenovka do 1200 € a ten obraz, čo z toho lezie. Tak si myslím, že sa nájdú ľudia, ktorí naozaj po ňom siahnu, pretože veľké detaily a tie makrozábery sú práve to, čo dodá vašim záberom takú väčšiu emóciu, že naozaj sa do toho obrazu pohltíte o mnoho viac. Ja ti ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ďakujem aj značke IRIX, ktorí mi tento objektív poslali, že som vám ho mohol zrecenzovať. No a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.